Čau ľudia, to som Peter Iko a toto bude strašne krátke video, lebo ja idem za 7 minút do školy, takže, ale vidíte, že už idem som na spajkovi. Potom keď ho získam, tak vám to ukážem a napíšte mi do komentu, že koho som mám vybrať. Paper by si určite nevyberiem, Bibi alebo Mami, ale najviac chcem Dynamajka. Tak nebudem zdržiavať, ideme na vec. To budú iba 3 krátke hry, vám poviem. Hey nice, everyone. Come on, ne. Hendon जाता है. I am the preacher of the night. Ty bol Drako. To bol Drako? Áno. Dávaj pozor, ty vole. Zabi draka, tík. Hey nice, everyone. Kámo, pam mi vyžrala kill. Tá na to doplatí, ale to teda... Hey nice, everyone, my bro. Môj bráška. Dobrej. Tík. Boom. Boom, dead. Ricky and Morty. Yay, dead. Zase iba malo XP, čo? No, 74, to je dosť malo. Ďalšia hra z puzzle. Never day, never life say. Kámo, jak sa ti toto môže stať, že hra? Ja sa znáva v dolu. A ja mám tajný mod. Možno nebudú. Už našiel. Nie, tak ich nenašiel, tak potom kde som. A tu je. That's the warning. Máme to. Ej, ďalšiu hru som si chcel dať áno, Stula som získal. S grifom. Money, open for business.
ľudia, a prepáčte, že toto je krátke video. Ja vôbec nestíham, aby sa točiť. A že budúci týždeň, akože tento týždeň, túto stredu a tento štvrtok nebudú žiadne videá, ok? Ale sľubujem, že v tento pondelok, už dneska vyjde video, to je toto, v útorok tiež, v stredu nebude ani štvrtok, ale v piatok vyjde. Jaj, no tak, no nevadí. Rande 2. Jedna hra na mňa uškodí ešte z Larry a Lorin. Toto je posledná hra. Ste si ma vyprovokovali, jaká Stardrop, čo tam bol. Túto si budem prísť nový skin na Larryho a Loriho, sa mi zdá. Larryho a Loriho. Kamo šelina, akože kto používa šelinu? No ja ju tiež niekedy používam. Tam bol Edgar. Tu je. Ty vole. Nechcel som použiť ultinu. Dám si ešte jednu hru. Jaj. Keby ste chceli vedieť, ja mám takúto istú konzolu, ako je skin na toho Larryho a Loriho. To není Nintendo Switch style, ale iný style. To je aj taká iná konzola. No tak sme zase prehrali. Robot. Tak nevadí ľudia. Čaute a vidíme sa u nového videa.